Čaute ľudia, ja som Bibixno a vítajte u ďalšieho Tycoonu. Dneska hráme Restaurant Tycoon 2 a budem kuchár. No, keď budem mať nejaké mikrolagy, prepáčte, ale nejako mi vždy blbne Wi-Fi, takže si ideme urobiť nový. A pomenujeme to Bibl, ne, neviem. Jak to pomenujeme? Pomenujeme to... Ja by som to pomenoval... Neviem. Ja by som ho pomenoval... Bibix, no. Tak by som to urobil. No a máme restaurant už. A už mi sa chodia ľudia. Ale my máme zavreté. Jasné. Ale... Tu máte. Tak. Čo si dáte, prosím vás? Aha, musím si prečítať, lebo ja neviem, čo. No, čo si dáte? Stôl pre dvoch? No, nemáme. A vonku máme vlastne. Už máme plno, nemôžete chodiť. Počkaj, musím... Dobre, sú tam. A ešte... pri tej sérii, jak sa volá? Pri sérii Random hry z Google Play bude čoskoro, ale predtým sa mi to buglo a ukázalo mi to adresu a to som radšej nevydal. Takže nič. Ale bola to taká chujovina. Guláš urobíme, dobre. No. A tak no, take out, cook, meal, musím to urobiť. Tu máte, pane. Tu urobíme guláš. Guláš pre dámu. Tu asi Maďar. Chutí vám? No ty vyzeráš jak Will Smith, len bez vlasov. A ty? Nevyjadrujem, jak to vyzerá, keď on tam... Nechcem byť rasistický, ale vyzerá to divne, keď on... No, to je jedno. No, už ste zjedla, madam? Áno, hneď to bude štrúdla. Chcel by som ešte takú boxovaciu hru, ale tam sú reklamy síce, ale... No, čo nerobím. Á, už mi zaplatili, nice. Kačing. Takže máme už e-postúžo a dáme to. Dobre. Dúfam, že vám bude chutiť. Tak. Pizzeria u Bibixna. A ďalší. Vítam vás. Konečne chodia dovnútra, fakt. No, dajte to, prosím vás. Ďakujem, dovidenia. Takže kúpime prvého workera. Potrebujem 200 ďalších. Dobrý deň, čo si dáte? Rybársku onu. Dobre. Ja musím vás zaškoliť ešte.
Tak a zoberieme kýbaciu polievku. Asi, tuším, že... A toto sú známe nejaké asi, alebo... Neviem, proste... Zase to... A tento už sa aspoň... Tak nič teda. Neviem, kto sem chodí do našej reštaurácie. To vždy chodia také páriky, ktoré vyzerajú jak slona. To nie je tekvica. Ale však dobre, a hen tam chodí a no, nevyjadrujem sa. Áno. Paprika, dobre, paprikáš. Dobre, Janko, budeš musieť oný zapôsobiť trochu. Ukáže, čo chcú henty. Aby sa mi to neprevalilo. Ježiš. Som najhoršia obsluha na svete. Áno, tu máte. Ježiš, horí! Tu máte, pane? A vy nechcete? No, to je jedno. A už sú do guláš a... Áno. Hneď to bude. Zrobíme guláš. No, kúkaj sa na to, no. Potom sa usmievam, keď to bude zrobiť hlavne. Tak, tu vysmažíme. Čakaj, ten zoberiem taniera. Hneď sa nesie jeden guláš. Čakaj, ešte dobre. Tak. A jedna s ťajnom stafot, pepper. Ja budem tomu hovoriť kúže na paprice. Neviem prečo. Lebo to doslova kúže v paprice to budú volať. No. Potom nehejtujte ma českí fanúšici. Vlastne žiadnych nemám, tak nič. Ajaj. A môžete ísť aj na môj TikTok, ktorý sa volá Bibix, no, potržítko. Bibix, potržítko, no. Robím nám síce také anglické veci, ale tak chápete. A dajte like, dajte odber, zazdieľajte video a ďalšie vecičky. Samozrejme, že... Tu máte... Asi pochybujem, že oni mi zaplatili už. Nie, nech sú ešte dezert. Tí tam mi zaplatia. Už bude variť? Áno, bude variť. Makáme. A jeden apple. OK. Ďakujem, dovidenia. Už maká. Potom to budeme aj zlepšovať. Dúfam, že to už dorobil. OK. Tu máte jeden apple safot. A to je zase taký párik, už to sú normálni ľudia. A keď víš svojich susedov, tak ja vyzerám, že môj podnik je strašný. Dúfam, že zaplatím už, ale... No ježiš, tak toto asi nezaplatí, asi nič. Madám, zle ste si ho vybrali. No však to keď to s tým dá. A máme na... Môžeme už len stať, nič nerobiť, nice. Aha, nie, to je ešte trajný. A nie, už dal order. Čakaj, nejaké rewardy mám.
Hot coffee. Je to hot čokolád, tak nič. Ježiš, horí! Dobre. Čo máme na menu? Tak pyrohy by som musel robiť. Pyrohy sú jedno z mojich najobľúbenejších jedál. Pyrohy? OK. Ja, dneska na večer mám pyrohy, že vraj. Takže tak no. Chcel by som niekedy aj zapnúť stream, ale neviem čo. Asi len tak hrať brzdé hry. No a proste tak no, alebo povedzte, čo by ste chceli, alebo im poradte nejako, ako vlastne nastaviť zvuk, aby to počulo aj cez telefón a teda akože keď s niekým volám a keď napríklad, neviem, hrám hru, aby boli aj tam počuť zvuky. Ja to natáčam cez X-Recorder, takže do komentárov píšte. No. Svizorol, no, to je ako... Ja by som si úplne... Dneska by som chcel robiť, že si hore urobím svoj manažer miestnosť. Ale ak sa na to kúkam, tak to asi nepôjde. No to by som musel skrátiť tony. Nemám na to ani peniaze, tak to je nič. Ok, idem uvariť. A ešte by ste mi mohli povedať, ako napríklad môžem natáčať akože aj cez PlayStation, lebo tam mám hry. Cez PlayStation 4 presne. Ale takú tú slim verziu sa mi zdá to je, neviem. Táčik ma proste viac, asi bez... Alebo koľko to je, neviem. No. Nie som úplne nejaký technický, ale... Už by to tam niečo také ukazovalo, neviem ako si tam počkaj, skúšam to dneska asi. A uvidím. Lebo by som možno dal nejaký, neviem čo. Ale niekde som to len poslal, no. Počkaj, vlastne ja tam mám mute, no to by som asi vedel ako, dobre. Už som to vyriešil. No. Koľko ešte máme? Á, máme ešte nejaký čas. Dobre, ideme uvariť Swiss roll. Madama to... Á, dobre, v pohode, to je nejaký asi businessman. A toto asi si je veľmi excited. Nevadí. Horí! Horí! Máme Swiss roll. Jej. Fisherman soup máme. Dobre. Nemáme peniaze. Už máme 1,2 hviezdičky. OK, to je v pohode. Na to, že sme pred chvíľou otvorili. Áno. $37, čo? Ja som bohatý. No. Idem sa pozrieť, koľko by to tak asi stalo. Restaurant. Construction, no. Nie je to, že stairs? Stairs, dobre.
Čo? Však na to nemám. Ako by ste mohli dať také rady, kľudne? Sekli? Aha. Dobre. Fisherman Soup. No poď, makáme. Počkaj, Fisherman Soup. Dobre. Tu upraceme. Áno, dobre. Ale počkajte však. Dobre. A sú tam nejako hodili. To už budú posledné, to otvárame. To už len niekde dojedia a... No aj tak sú ďalšie, tak rozumiem. Mám už, že je close, ne? Ďakujem, že ste pozreli toto video. A majte sa. Čaute.